Ahojte, moje meno je Peťo, pracujem na oddelení HR spoločnosti Kia Mazda Slovakia a s týmto autom som sa dostal až na vrchol Straníka. Chceli by ste vidieť, kde sa takéto parádne mašinky vyrábajú? Nech sa páči, pozývam vás do nášho výrobného závodu. Radosť jazdiť. Nachádzame sa na promenáde. Po mojej pravej ruke je lisovňa, po mojej ľavej ruke je lakovňa. Poďme sa teda pozrieť do lisovne. Vítajte u nás v lisovni. Keby sa mi podarilo tento 18-tonový zvitok rozbaliť, bol by dlhý asi 4 km a podarilo by sa nám z neho vyrobiť 1600 dielov predných dverí na našu Kiu Ceed. Toto je srdce lisovne. Tu sa lisujú vnútorné a vonkajšie diely karosérie. Zvitky sa spracúvajú na strihacej linke s výtlakom 600 tón. Táto linka slúži na strihanie plechov s predpísaným uhlom. Oceľový zvitok je na začiatku výrobného procesu vyrovnávaný a umývaný. Ďalší proces je priame strihanie, následne sú tieto planiny umiestňované v sklade výstrižkov, odkiaľ sa prevážajú na lisovacie linky. Premiestnili sme sa na karosáreň. Neuveríte mi to? Ale v tejto hale robí viac robotov ako ľudí. Dokopy ich je 360. Máme tu však aj šikovných ľudí ako je Peťo, ktorí sa týmto robotom venujú. Ahoj Peťo, povedal by si nám, ako si sa dostal k takejto zaujímavej práci? Vyštudoval som elektrotechnickú školu v Žiline, odbor automatizačná technika. Zároveň som maturoval aj z angličtiny a teraz programujem tieto tance robotov. Keď doma maľujem plot, dosa namakám, ale pozrite sa, tu sa karosérie kúpu vo farbe samé. Tento systém sa nazýva rotačno-ponorný dopravníkový systém. Karoséria sa nielenže ponára, ale zároveň aj rotuje o 360 stupňov. A ešte jedna zaujímavosť, my tu auta aj pečieme. A ty čo tu robíš? Nazdar, striekam, nevidíš? No nie, je to ťažké? No je. A môžem si to vyskúšať? No môžeš, tak poď. Tam musíš pekne pokrčiť v ruke, takto. Joj, tak nie. Nechceš mi ukázať, ako to robí odborník? To ukážem. Pozeraj, ako sa to robí. Momentálne sa nachádzame na montáži, kde pracuje zhruba 1300 ľudí. Medzi nimi máme takých makačov, ako je Paťo. Čau Paťo. Ahoj. Prosím, ako dlho si tu? 4 roky. Prešiel som si všetkými pozíciami. Sme tu dobrý kolektív, partia. Momentálne zaučam nového kolegu. A ide mu to kolegovi? Tak snaží sa, je tu dosť krátko ešte na to, ale ja si myslím, že určite hej. A pri takých dričoch ako pri tebe sa určite naučí. Hádame? Na tejto hale sa vyrába celé auto. Ale moment, nechýba nám tu niečo? Jasné, že áno. Auto predsa nemôže fungovať bez motora. Ako jediný na Slovensku si vyrábame vlastné motory, a to motory benzínové 1.4 a 1.6 liter a dieselové 1.4, 1.6, 1.7 a 2 liter, ktoré sú umiestnené rovno za mnou. Celkom zaujímavý displej. Ja by som sa do toho asi nevyznal. Spýtame sa na to viacej Davida. Nazdar, David. Nazdar. Prosím ťa, ako si sa k takému niečomu dostal? Stačí mať strednú školu CNC s maturitou a základy čítania, vykresové dokumentácie a môžeš hneď programovať aj na viacerých stanoviskách naraz. No super, to je celkom zaujímavé. Keď už máme aj motor, ideme na svadbu. Nie je to klasický svadobný happy end, ale svadba zadnej a prednej nápravy a motora s karosériou. Taká naša malá oslova. Tu už prvýkrát môžeme hovoriť o automobile. Nachádzame sa na OK linke a títo ľudia zodpovedajú za to, aby naše auta dosahovali top kvalitu. Datka, aký by mal byť dobrý kvalitár? Veď to je jasné. Všímavý, pozorný, zameraný na detail aj celok. Asi taký ako my. Tak, a ideme ho testovať na dráhu. Tu máme také špeciálne povrchy, vlastne, kde pozeráme a počúvame zvuky. To je 20-ka rýchlosť na týchto povrchoch a na tých veľkých 10-kách. Potom ručnú brzdu, tu je elektronická a potom zjazd z kopca. Pustím plyn, auto brzdí 20 km rýchlosťou do dola.
Prešli sme si skoro celý proces výroby. Ak sa vám to páčilo, kľudne sa mi ozvite. Ja musím ísť teraz toto strieborné auto odviesť ďalšiemu šťastnému zákazníkovi.